dneska prvýkrát som na YouTube a ideme si urobiť Toka Boka. Takže ideme na to. Prepačte, to je moja sestra, ale dobre. A ideme hrať asi bohatú rodinku. Takže ideme na to. Prepačte, to moja sestra trošku bude. Dobre, udiali sme tu a dnes ideme si spia. Koľko hodín? Ako to? Preboha. Vede 40. Preboha, ja už musím aj zabudiť malé. Tomáš, vstávaj. Do školky, kde je maminka? Ona ešte spí, poď sa pobali, ja ťa odnesiem. Rýchlo. Poď, ja ťa oblečiem. Počkaj. No poď, počkaj, ja si zoberiem najprv nejaký barček. Rýchlo. Kde mám baťožek? Nemám baťožek. No, tak to nevadí. Ale rýchlo musíme ísť. Takže ideme... Musím ísť rýchlo. Takže ideme na to, ľudia. Nie. Prepač. Dobrý páčka, dneska som prišla ja, moja mami dcera. A prepačte, že sme meškali, lebo sme stali o 7:30. Rýchlo tu máte môjho a nech ide spinkať a proste musím ísť do školy David. Ježiš, konečne som v škole. Čo bude dneska za hodina? No, matika zase. Mal servis. Nakedy? Že matika. Vyšiel na pohovor s šéf. Pero. Jaký možný, že nemáte klientelu? Čo tu ty chceš? Choď preč. Ďakujem, dovidenia. To lebo skrachoval, ne? Lebo Dobrý nemal deň. zákazníkov. Prepačte ľudia, ale prepačte, meškala som. Dobre, už nevadí, sadni si. Konečne múdre slova. Dobre, dneska je na rade, počkajte, ja si musím pozrieť v okolí. Dneska je na rade. Takže dneska toto? Michaela! Zase ty? No zase ja. Prečo ja? Nie ty, Michaela, tá druhá. Aha, ty. Zase ja. Zase len ja musím ísť. Na to sa priprav. Máme nejaký USB kábel? No, dávajte. 10 krát 4 plus 2. Easy.
to byť 42, nie 32. Počítaj si trošku matiku, nie? A krát má prednosť. Dobre, takže má... Prebačte, som trošku chorá. Takže máš 3. Zase tá 3 pre Boha. To zabudla zapísať. Dobre. A čo stojíš na lavici? Môžeš mi dať pokoj. Dosť. Máme máte prestávku, takže idem preč a prestaňte tu buď zlí. Ha. Dneska tu máme matiku 10 plus 4 plus 2. Koľko sa to rovná? Michaela. Zase ja. No tak dobre. 8. Zle to máš všetko. Máš 5. Júčťo. Čo ste robili? Pán učiteľ, oni ma týrali. Oni do mňa hádzali papiere. Hej, čo klameš? Pán učiteľ, ona veľmi klame. Verím vám. Michale, prečo zase klameš, ho? Máš ďalšiu 5. Ďakujem, pán učiteľ, že ste na nás takí milí. Zase zvonček, môžete ísť domov. Skončil domov. Idem domov. Ahoj. No mňa môžeš ísť dneska na chvíľku ku nám? No neviem. Asi nie. A prečo? Dobre, opýtam sa mamky. Počkaj, ideme zavolať. Mami, môžem ísť? Môže ísť? Počkaj, ideme zavolať. A doma mamku. Mami, môže ísť ku nám? Počkaj, ideme zavolať mamku. Zlatko, mami, môže ísť ku nám, táto Sofia? Áno, kľudne, ona je lepšia, ako tá Martina, či jak sa ona volá. Matejka, či jak ona tiež. Môže ísť kľudne, môžeme ísť, no poďte. Ideme ešte do školky pre malého. Aha! Daj mi vodu. Aha, Majka, pozri. Áno, kúkaj. Aho. A teraz Majky. Teraz Majky. Tu máš Majky vodu. Aby hradielko nebolelo, aj Južka pije. Dobre, prepáčte. Konečne som. Ale to je na hrdielko, človek je na horúčku. Ale hrdielko musíš kaputiť, aby to nebolelo. Trojka. Dobre, ideme písať, to máte.
Ďakujem vám. Posledný chlapček. No poďme. Dobrý deň. Dobrý. Ja som vypila. Dobrý. Dneska dačo ho bolelo v školke. Nemáte mi ho vytrhnúť alebo vyvrtať dačo. Áno, kľudne, nech si tu posádka. Sadneš. Vylial vodu, vodu. No, máš 2 zúbky. Musíme ti tak vytrhnúť. To nebude vôbec bolieť. Teraz pozrieme. Ja som to zvládol. Dobre, Zlatko, no poď. A pozri, Zlatko, teraz ideme si kúpiť takú pastu. Dobre. Malúčik, neplačaj. Počkajte, blbo mi to je. Okej, už sme tu. Nebude tu tá, ale táto kamarátka. No ahoj, čau, no čo ideme robiť? Ideme na plejko? Dobre, môžeme. Počkaj, len si odložím tašku. Tú posatú tašku. Dobre, takže ideme. Otko, môžeme ísť na plejko? Áno, ale pozor dávajte, aby ste to nezničili. Dobre. Tak. Ty máš fialové, a ja máš fialové. Tu máme. Ja vyhrávam. No, ja som prehrala, ja som vyhrala. Nevadí, ideme to teraz odložiť. Hasni a zapni lampu. A vypnúť klímu? Normálna si. Teda daj tam tú lampu. Odlož plejko a ideme si rozbaliť. Ideme sa pohrať so slízami, ale ja ich mám u babky. Ideme sa pohrať na tablet, poď. Môžeš tu prespať? Áno, môžem. Majky pinka, svetlo. Tinky, vinky, dixi, lala, po. Tinky, Tinky, dixi, lala, po. Okej, takže už je večer. A čo keď som zapol lampu tam? Ja, tak vypoj. To vypoj potom Nabíjačku. Choď, Mojota, jeho mám na rukách. Jak môžeš byť taký odporný? Hnusný. Okej. Takže ja sa musím vlastne prezlieť, ja som taká debilka. Ježiš, ja
som zabudol pokosiť, pre Boha. Ja idem ešte pokosiť, no. Dobre, už som pokosil, aby sa žena nezabudila. A toto bolo všetko, tak ahojte.